naučiť, to sa nedá tak nazvať. Idem mu pomôcť v Glow Garden. Čaute. Asi čo robíš na začiatok? Rozmyslím. Zoberiem lopatu a idem, neviem. Lebo je skvelé, a ja zoberiem banán a buchnem ti ho po hlave. Poďme sa rozprávať so Samom. Samom, už to nie je Sam, už je to Tom. Tak s Tomom. Dobre. A kúpiš u neho... Teda, na čo máš peniaze? Vieš čo, ja som vykúpil všetky karotky. Tak to neviem. Potom. Mám 5 karotiek. Tak, daj to sem, tu niekde do toho miesta. Dobre, snažím sa. Bum. Dobre, je to mám posadené. Tak, toto sú tvoje karotky. Môžem už ich pobrať? Áno. Dobre, berám. Ňam. Robo. Skade máš toľko veľa peňazí? Ja som 100 čo ešte mám ďalších 80. Dobre, mám taký pocit, že ako ja mám pripravenú foxku, to je veľmi vzácny pet. Je nejaká menšia šanca, že ti ukradne semeno. Ona je pripravená ti niečo ukradnúť. Čo, neviem čo išlo, nemá čo ukradnúť. Ja idem teraz popradávať, mám $220. Tak to až tak bohatý nesi. Jasne, že čo by to bolo za video? Čo by to bolo za video, keby som ti nepomohol? Landix, kde si? Na záhode. Ty bambúky, ja ťa nevidím. Poď. Tak poď k mojej záhode. Where are you going? Tak pozri, ako mám peknú veľkú záhadu. No tak ja som asi neslabý. S vecami, ktoré sa už nedajú získať. Tu si ty? Hej. A ja behám dookola. Tu položím vajíčko. Díky za like. Ideme si otvoriť tieto vajíčka. Ktoré sú, tak si nejdeme si otvoriť, až o hodinu pôjdu. Čo idem pokladať vajíčka, keď mám 4 vajíčka. Možno kúpiť Robux, aby som ti mohol zobrať ovoce. Ne, na to bude. A než je vlastne, mám Robuxy. Ja ti to môžem kradnúť. Môžeš ukradnúť iba jedno. Kde si? Tu. Čo by to bola za pomoc, keby som ti niečo nedal? Jak to je to? Accept. Díky, idem to predať. Predať? Predstav si. Díky, za len tak $5,000. 5 miliónov. Jaj. Dobre. Tak ďakujem. Neviem, čo tu chceš kúpiť. Počkaj, o 10 sekúnd bude offer. Duchom tu okolo tejto veci vždy, keď budeš sadiť. Tu okolo tejto veci. Ona ti to môže vyrozbeť. Ešte ja ti to mám lepšie. Som si dala také slabé na začiatku. Tu máš lepšie, to dáš. Tu vždy okolo tej veci to stať. Tak čo? Tu. To neviem čo. Čo? Tornádo? To tu je? Ja neviem o tom, že to je tornádo. Tornádo. Bo. Tornádo dáva asi výstup, ne? Nie, twisted. Dobre, určite dajte like, aspoň dajte minimálne 5 lajkov a bude viac videí so mnou. Tak to sa snad dá, 5 lajkov. Snaď. Ja už vidím. Ja ťa tam vidím, aký like si nedal. Daj ten like. A každý mesiac vidú minimálne 3 videá. Tak možno na tvojom kanále. Ja vydám skoro každý deň. Nedá sa to daily content, ale... Na mojom kanále tu s pánom Andixom budú videjka vychádzať. Len neviem kedy, na koľko moja ruka plus moja hlava plus dovolenka rovno, takže možno na konci tohto mesiaca. No nič. Bude tak, to sa bude dať s niekým. Čo ideme robiť teraz? Neviem, ja už mám asi dovolenku tu vzadu mojej záhody. To je súkromná dovolenka. Čakaj, dám ti peta. A určite napíšte aj do komentárov, že ako mám hovoriť, že či je normálne po východňarsky alebo ako. Dám ti 2 kilovú basku a ešte niečo, nejakého peta.
To je také horové, keď ona je moja. Si také... Teraz som nakúpil veľa seedov. Dobre. Pre vás hrám to prvýkrát a ďakujem, Landix. Nakúpil som veľa seedov, idem to tu posadiť. OK. No. Dobre, bum. Wow. Ideme sa vrátiť k tomu, že som ti chcel dať nejakého peta. Tie rastliny. Čo? Ako mám potom zobrať tieto rastliny? A to je Quick. Quick to bude samostatne. A keď to bude samostatne, tie plody bude samostatne. Quick nechávaš tak. Ja neviem, čo je dobrý pet. Tak asi na začiatok bunny. Keď sadíš tie... Dám ti asi tu máš bunnyho. Alebo niečo lepšie. Dám ti 3 petov, lebo ty môžeš mať na začiatku 3 petov. Bunny bude to ešte aký? Bunny. Káva. A toto. Ďakujem. A prosím vás, ohodnote mňa a pánovi Landixovi naše tieto skiny. No. Skin není asi také dobré, a kde si ty? Máte jeho skin, kustík, ako nie je dobre vidno, ale poď sem. Napíšte, či mám dobrý skin. Bo mňa, že dáva. Určite odporúčam aj hru Emergency Hamburg. No. Peto máš položiť na zem. Dal som možno na zem. Ani jeden tu není. Ty nevidíš to tú kravu? Ne. Ale všetkých 3 petov tu daj, aj keď ich nevidím tu. Aj keď môžem zistiť, že jak. Tak sa volá tak konvičná kánu, ne? Keď bol som. Kúštik, to ti tu zalejem, len kúštik. Idem vyskúšať taký lifehack, tiež lifehack. Keby som skoro si kúpil jahodu. Mohol by som prosím bez na tú jahodu klikať, ja nechcem si kúpiť jahodu za obuxy. Ja sa pozriem, čo to je, a možno si tečko kúpim. No tak, nic to také není, čo by si chcel. No, to nie. Keby tu boli vajíčka, to vajíčka by som kúpil ďalšie robuxy na vajíčka. Vajíčka tu boli. Boli. Ale aj tie peky tu nie sú, summer seed peky. Vajíčka boli na petov. Najlepšie bolo... Jak sa to volalo? Neviem. Teraz sa tie vajíčka dajú získať už iba farmením. A sa nám tu bude blížiť jeden event, kde budeš dávať svoje ovocia. Komu? Také jednej pani, ktorá je na vtedy. A potom sa to bude dostávať do Evaldy. Nie, lebo neviem, jak tam dať ďalšie. Zoberieš do oky, klikneš. A počkaj, mám tu kráva, mám tu krávu. No nie krávu toho malého čapibányho. Áno. Aj osu? Aj dačo modré tu je tá s krydlami. To je oca. Len modrá adícia. Ona ti môže urobiť, keď majú nejaký špeciálny schopnosť, tak ona môže o 80 sekúnd skrátiť a mimochodom nezabudne ich krmiť. Aha, viem, som nakrmil krávu. Kedy pôjde Líska kvádnuť? O minútku? Just. Hej, tu mám kiwi, na to som tak zabudol. Tak som by to chcel. I need candy blossom admins. Dobre. Čiže, začíname event. Už som ti vysvetloval. Vieš, jak ten event funguje? Som ti to vysvetloval. Dajme tomu, že hej. Dobre, keby si to nevedel, máš tam nosiť svoje ovoce do stredu. To tie, ktoré sú v shope iba. Iné tam nemôžete dojsť. A tu ho dostanám za to dačo, či? Áno, podľa toho, koľko získame bodov. Takže čím najviac sa mám do toho? Áno, čím najviac, pochopil si to. Dobre, ešte sa to mám bola v tejto. To musím ďalšie nahádať. Ináč, ja mám ďalší inventári, asi 30 toho.
Mne už to tam ani nejde ďalej, kamo. 122 bodov ešte len. Čo ešte? Kiwi, ne? Čo si šúke, ukaz? Ono tam... Všetko tam ide, čo je v tomto super. Kiwi seedpack ešte mám, seedpack. Seedpack, ale no nič. Olandix. Áno. Ja si získame veľa vodov, keď ja mám toho ešte tak na 3, minimálne 10 plných košíkov. Ok, just. Čo ešte je? Pineapple mám? Mám. Ja už nemám čo dávať koho. Ja lebo mám toho veľa. Ja som to nepredal a zbieral. Ja neviem, čo ešte existuje. Avokádo. Koľko my musíme mať aspoň bodov? Tak od 500 je uncommon. A čím viac bodov, tým sa budeme ďaliť, ale neviem od koľko je well, to neviem. Kamo, minimum 300. No ešte quičky Apple som nedal. Ja sa čo som tam ešte nedal, to už viem. Daj tam niečo dobré vzácne, ak máš. Tak to chce to mňa veľa. Napríklad ten banán tam daj. Nie, to je môj legendárny banán, ktorý bude so mnou do konca tejto hry. Keď ho nechce, nepovedám. Bolej, čo tomu ešte môžem dať? Nič nemám. Doberiem tu cau, neviem prečo to mám cau. Avokádo, to som minule nemal, teraz to mám už. Dobre, ja už mám skoro prázdny inventár. Kiwi? Máme skoro 325 Bodov? Chcete spovedať iba toľko? Ja potrebujeme aspoň 500, ne nedostaneme nejakú jednu krhlu iba. Kamo, veď ja som vyprázdnil celý inventár na tom. Som tu. Choď, pozbieraj svoj celý dom. Kiwi? Zbieram. No bo to sa stalo. Je tu vidno rozdiel, keď to hlas na publiku a na private. Publiku mám cez... Ja na publiku mám cez 1000. A tu máme ani nie 500. Musíme získať aspoň 500. Ja mám ja som teraz na tom. A počkej. Ty na boky. Áno. Máme 400. Just. Dobre. Ty bol zavádzať, mi nemôžem dávať. Už máme skoro 500, ďakujem tebe. Nie, som nemal čo dávať. Banána ešte, ne? Banán. Prečo mi tam nejde strawberry? Ja som, dobre, už. Ja som tam chcel dal do favorite. Bo... To sa pýtaš nesprávneho. Nazbieral som si 500 jahod. Akorát, že nie 500, lebo ja jahody už nepotrebujem. Ja už skoro mám prázdny inventár. Koľko mám? So. Toto. To. Koľko máme času, bo ja nevidím. Minútu. Vieš čo? Minúta. Garden, rýchlo zbieram. Mám veľkú jahodu. Prečo mám veľkú? No nie, ja neviem čo to je, nejde mi to zobrať. Tak asi to ešte nevyrastlo. Dobre, už asi mám, bežím. 50 sekúnd. Bežím, jak šalený. Ja už tam nemám čo dať, čiže už to je iba na teba. Ja neviem ani čo tam dávam, ja len proste hádžem všetko, čo mám v inventári. Bežím. 20 sekúnd. Koľko? No tak to nie je veľa bodov. Ani 1000 bol nemáme. Tak vieš na 20 sekúnd. Rýchlo, inventár otváram, Marťa. Dávaj.
Dáme to možno má 700 alebo viac, ne? Moja mama, konec, 5 sekúnd. To si neoplatí. Co som dostal? Basic Sprinkler. O, aspoň dal som. To je toto, môže ti vylať niečo väčšie. Kiwi v sopom. By som už asi sa ukončil aj s fanúšikmi. No, možno ja. Takže toto video bude u konca, čujem sa to s Marťanom a s veľkým Rainbow Candy Bossom. Môžete si pozrieť moje iné videá, ktoré mám na kanále, alebo môžete sa mnou vytrieť divákona. Čiže? A u vás môžete pozrieť aj moje videá. Myslím si, že pán Landix tu dá aj môj kanál, akože tam a učíme sa s vami. Čaute. Čau, čau.